príjemné. V prvom rade chcem sa poďakovať pánovi premiérovi a jeho delegácii, že si našli cestu k nám. Veľmi stručne pár slov, kým odovzdám slovo mojim vzácnym hosťom. Vítam vás v závode Hanivel Turbo Prešov. Je to závod, ktorý patrí do divízie Turbo spoločnosti Hanivel. Vyrábame turbo dúchadlá. Tento závod začal svoju výrobu v roku 2012 a momentálne vyrástol takmer do svojej plnej kapacity. Turbo dúchadlo je produkt, ktorý sa nachádza vo veľa automobiloch. Je to produkt, ktorý vyzerá možno na prvý pohľad jednoducho, ale vyrobiť ho je technologicky veľmi, veľmi náročný proces. A preto fakt, že vieme tuna mať takýto závod, je vynikajúca príležitosť preto, aby mladí ľudia, aby sa tu ľudia rozvíjali, aby rástli s nami, aby sa podielali na výrobe tohto produktu a naučili sa pracovať naozaj na špičkových technológiách. Hanivel rastie, Hanivel Turbo má ďalšie rastové plány. To je veľmi dobrá informácia, ktorú by som chcel tuna oznámiť. Rast vyplýva z globálneho rastu dopytu po turbodúchadlách. Čím ďalej viac a viac aut je vybavené turbodúchadlami. Všeobecné pokrytie z 36 na 47 % by malo v priebehu niekoľkých rokoch vyrásť. To je príležitosť pre nás, my sme sa tejto príležitosti chopili a len 3 roky po spustení výroby v tomto závode sme sa rozhodli rozšíriť prevádzku. Úzko v tomto spolupracujeme s vládou Slovenskej republiky. A chcel by som týmto odovzdať slovo nášmu predsedovi predstavenstva a najvyššiemu výkonnému riaditeľovi pánovi Daveovi Coutini. Dave, the word is yours. I'd like to echo Ludovic's thanks to Prime Minister Fico, Economy Minister Hudák, and the Government of the Slovak Republic for joining us here at Prešov today and for their continued support of our operations here. Takže chcel by som poďakovať pánovi premiérovi Ficovi, pánovi ministrovi Hudákovi, ktorý sa tiež mal zúčastniť, s ktorým úzko spolupracujeme, za to, že nás navštívili a za kontinuálnu podporu nášho závodu. Honeywell is a $40 billion global technology leader. We're in over 70 countries and employ over 130,000 people, with more than 55% of our sales coming from outside the U.S. Takže Honeywell patrí medzi technologických líderov na trhu. Naše globálne tržby presahujú 40 miliard dolárov. Pôsobíme vo vyše 70 krajinách, zamestnávame vyše 130 tisíc ľudí a naše tržby z viac ako 50% pochádzajú z krajín mimo Spojených štátov. We have great positions in good industries globally with a technology portfolio that spans a wide range of industries from aerospace to energy to safety and security. And Honeywell is just as much of a software company as it is a hardware company. And in fact, more than half of our 22,000 engineers are developing software. Takže Honeywell má veľmi dobrú pozíciu na viacerých priemyselných trhoch a vlastníme portfólio rôznych technológií so záberom do rôznych odvetví, od leteckého priemyslu cez energetiku po bezpečnosť a ochranu. Tak ako hardwareová firma, sme aj softwareová firma, takže v podstate u nás viac ako polovička našich inžinierov sú softwareoví inžinieri. Our business enablers help us maintain competitive differentiation and drive growth. Enablers such as the Honeywell Operating System, or HOS Gold, which drives exceptional performance in our manufacturing operations, or our Honeywell User Experience, or HUE, an approach to product design based on the needs of our customers, resulting in offerings that are intuitive, desirable, and differentiated. Naše podnikateľské aktivity a systémy, ktoré používame, nám umožňujú udržiavať si konkurenčnú výhodu na svetových trhoch. Spomeniem dve Honeywell Operating System. Je to systém manažovania našich aktivití, alebo Honeywell User Experience, citujem. Je to metóda, ktorá nám pomáha dizajnovať naše produkty tak, ako ich zákazníci chcú. A potom je naša ponuka intuitívna, je žiadaná, je odlišná od konkurencie.
More than 50% of our entire product portfolio is geared toward improving energy efficiency, a global challenge we are helping to solve through our turbo manufacturing here at Presho. Turbochargers can make any engine 20 to 40% more fuel efficient, which is why the work we do here at Presho is so important. Viac ako 50% všetkých našich aktivít sa týka súvisí so zlepšovaním efektivity spotreby energie. Do tohto patrí aj naša výroba turboduchadiel v Prešove. Turboduchadla dokážu znižiť spotrebu motora o 20 až 40%. The opening of our original plant here in 2012 was supported by a 19 million euro grant from the government, a contribution that ensured more jobs and opportunities for this region. Rozbeh nášho pôvodného závodu, v ktorom sa práve nachádzame, pomohla aj vláda Slovenskej republiky dotáciou vyše 19 miliónov eur príspevkom, ktorý dopomohol k vytvoreniu pracovných miest v tomto regióne. Honeywell invented the turbocharger exactly 60 years ago this year. So it's fitting that in 2015 we announced the expansion of our facility here. We expect the expansion project to nearly double the size of our capacity at this facility and add more than 130 new jobs to the 430 plus positions that are here today since we opened in 2012. Honeywell vynašiel turbo pred 60 rokmi. Takže sa to hodí, že práve po 60 rokoch vám môžeme oznámiť, že ideme rozširovať náš závod. Ideme rozširovať náš závod. Kapacita závodu sa takmer zdvojnásobí a ku vyše 430 pracovným miestam, ktoré sme už vytvorili, to rozšírenie prinesie minimálne 130 ďalších pracovných miest. Through this expansion and thanks to our close relationship with the government, our ties with local academic institutions and the skill of our people, we're able to continue to produce amazing technology in this country that will help make our world a cleaner, more productive, more efficient, and quite simply, better place to live. Takže vďaka tejto expanzii, vďaka našim dobrej spolupráci so slovenskou vládou, so slovenskými akademickými inštitúciami a vďaka znalostiam našich ľudí, vieme pokračovať a rozvíjať výrobu tejto skvelej technológie v tejto krajine. Vážené dámy a páni, keď sa povie názov Honeywell, máme skôr pocit, že hovoríme o nejakej kvalitnej sladkosti. Ale môžem potvrdiť, že hovoríme absolútne o kvalitnom a precíznom strojárstve. A chcel by som zablahoželať spoločnosti nielen k výsledkom, ktoré na Slovensku dosiahla, ale aj k ďalšiemu rozširovaniu. Jednoducho, rozhodnutie vlády sa ukázalo ako správne, pretože podporili sme stimulom mimoriadne vážnu strojárskú výrobu, ktorá využíva najmodernejšie technológie a vysoko vzdelaných ľudí. Mňa osobitne teší to, že je tu plán rozšíriť počet zamestnancov zo súčasných 430 o ďalších 130 v určitom období. A na stretnutí s predstaviteľmi spoločnosti som zdôraznil, že sme v regióne, kde je miera nezamestnanosti stále vyššia, ako je priemer na Slovensku. Rovnako som sa zaujímal o spoluprácu tejto firmy so strednými technickými školami a univerzitami, pretože ten, kto chce pracovať v tejto spoločnosti, musí mať veľmi kvalitné vzdelanie, či už stredoškolské, technické alebo vysokoškolské. A upriamil som pozornosť vedenia firmy na systém tzv. Duálneho vzdelávania, ktorý je obojstranne zaujímavý tak pre študentov, ako aj pre samotnú firmu. Plus som upriamil pozornosť spoločnosti aj na rezort práce, sociálnych vecí a rodiny, pretože máme viaceré projekty na podporu zamestnávania mladých ľudí, najmä v takýchto oblastiach. Ešte raz ma teší, že investičný stimul našiel živnú pôdu. Mal som možnosť vidieť na vlastné oči výrobu, sú to precízne strojárske výrobky a mňa to zaujíma aj z toho dôvodu, že predpokladám, že určitá časť subdodávok do tejto spoločnosti pochádza z tohto regiónu a najmä Slovensko sa stáva čím ďalej tým väčšou automobilovou veľmocou
Viete, že sa usilujeme v týchto dňoch a týždňoch o obrovskú investíciu v automobilovom priemysle. Verím, že aj toto bude naďalej podporovať spoločnosť Honeywell na Slovensku. Blahoželám a som veľmi rád, že som mohol pár minút stráviť v prítomnosti či už majiteľov, managementu alebo samotných pracovníkov tejto spoločnosti. Ďakujem pekne. Bola celková dotácia tých ďalších stimulov, ktoré požiadali, ktoré vláda schválila a na majiteľov, aká je priemerná mzda. Už bolo hovorené, pokiaľ ide o samotnú investíciu, a stimul ten sa pohyboval na úrovni okolo 19 miliónov na samom začiatku tohto projektu a toto už je samostatné rozširovanie. A hovorím o rozširovaní, ktorý žije svojím vlastným životom. Ale nie je tam dotácia vlády? Nemám túto informáciu teraz v dispozícii. My hovoríme stále o investičnom stimule zo začiatku tejto investície. Je to ďalší než žiadaj? Musia odpovedať. Žiadaj si nejaký ďalšiu teraz, ale o súvislosti s tým sú 30 dní. Ja to nemám teraz na stole. Či ste žiadali o ďalší investičný stimul v súvislosti s tým navýšením počtu zamestnancov? To ešte nebolo podané, takže čakáme, nebolo to ešte podané. A má záujem vláda schváliť po tom, čo ste videli? My neodmietame žiadosti o investičné stimuly, pokiaľ vedú k takým výsledkom, ako som tu videl. Ako som povedal ešte raz, ten stimul predstavoval asi 19 miliónov na začiatku a vidno, že to mal obrovský význam. Vysoko kvalifikovaní ľudia tu pracujú, a bude veľký tlak na vzdelávací systém v regióne, aby produkoval vysoko kvalitných ľudí. Ak príde spoločnosť a povie, chceme ďalej pokračovať, chceme rozširovať počet zamestnancov, ktorí rovnako budú potrebovať vysokú mieru vzdelania, nás to motivuje takúto firmu podporiť. Preto ak je to o navyšovaní počtu zamestnancov, vláda Slovenskej republiky nemá problém povedať, že ak to bude kvalitne spracovaný projekt, že poskytneme ďalší investičný stimul. Priemerný platný Honeywell nezverejňuje platy svojich zamestnancov. Čo môžem povedať je, že platy nastavujeme citlivo tak, aby všetci naši zamestnanci boli spokojní. My sa pozeráme na platy na trhu, na lokálnom, na celkovom a naša platová politika je veľmi precízne nastavená smerom spokojnosti zamestnancov. Aby som doplnil informáciu, na ktorú ste sa pýtali, vláda zatiaľ neobdržala priamo žiadosť o investičný stimul na druhú fázu, ale v štádiu rozpracovania je žiadosť v objeme asi 4 milióny eur, ktorá musí prejsť cez medzirezortné pripomienkové konania a potom sa dostane na rokovanie vlády, ale zatiaľ o tom vláda nerokovala. Ale ak to bude o takéto kvalite, opakujem, nevidím dôvod, prečo by vláda nemala pozitívne o tomto stimule rozhodnúť. Ďakujem novinárom, poprosím, aby ste zostali v tejto miestnosti, pokiaľ delegácia. Ďakujem.